Túžim potom, aby už žiadna mama nemusela zažiť to, čo ja. Keď mali moje deti 4, 2 a 2 roky, vyhrala som v materskej. V tej dobe sa o vyhorení vôbec nehovorilo a ja som vôbec netušila, čo so sebou budem robiť. Bol to totálny stres a panika a hlavne som vôbec netušila, že sa takéto niečo môže prihodiť mne. Niekoľko mesiacov potom, čo som sa dala do kopy, som zistila, že v zahraničí sa o vyhorení hovorí úplne bežne. A je to problém, ktorý je riešený lekármi, coachmi, terapeutmi a celkom systémom. Na Slovensku to tak nebolo a ja som bola ako zblúdila myška, ktorá hľadala nejakú svoju správnu cestu, ako sa z vyhorenia dostať von. A toto je naplnenie mojej túžby, aby už žiadna mama nemusela zažiť to, čo ja. Pripravila som pre vás dotazník, kde si za 3 minútky vyplníte 25 otázok a dostanete odpoveď, kde sa momentálne nachádzate a či sa vás rodičovské vyhorenie týka. K tomu som vám pridala aj základné informácie, s čím môžete so sebou pracovať v rámci prevencie alebo liečby vyhorenia. Držím vám palce, venujte si 3 minúty, aby ste nepotrebovali dávať samých seba dokopy niekoľko mesiacov.